Lane Foter není pedofil, aby chodil s deckom. Nevieš náhodou, čo je medzi detkom a mamou? Príliš veľa tajomstiev. Veľmi ste nás sklamali, ako školník, ale najmä ako muž. Musí vyplávať na povrch. Som zalúbený, totálne. Toto je Martina. A tvoja dcera? Tak to je trapas. Váš seriál Fedor. Nový život už v útorok o 20:35 na Jojke.